Nemôže mu odpustiť len tak. Hneváš sa na svojho milého? Ublížil ti? Odpusti mu. Že nemôžeš? Rana je príliš hlboká? Že to chce ešte čas? Výhovorky. Odpustiť mu môžeš hneď. Problém je v tom, že si možno spájaš dve veci. Odpustiť rovná sa vrátiť sa k nemu. Tak to však nie je. Aj keď mu odpustíš, neznamená to, že sa mu musíš hodiť okolo krku. Ak chceš, kľudne ho pošli k vode, ale odpusti mu. Ide totiž o teba, nie o neho. Ak mu neodpustíš, živíš v sebe pomstu a iné ťažké myšlienky voči jeho osobe. Tie myšlienky škodia tebe viac ako tvojmu chlapovi. Sťahujú ťa ako kameň pod vodu, oberajú ťa o dobrú náladu, napätie v duši sa ti prenáša do napätia tvojich svalov, si menej výkonná a ešte z toho môžeš aj ochorieť. K čomu je to dobré? Odpusti mu len tak, bez dôvodu. Či sa ti ospravedlnil, alebo nie. Či s ním chceš žiť ďalej, alebo nie. Ak mu chceš dať kopačky, nie je čo riešiť. Ak však stále s ním chceš byť, tak mu povedz napríklad niečo také ako odpúšťam ti, ale aj tak sa teraz mesiac s tebou nechcem stretávať. Aj tak sa teraz nechcem s tebou milovať aspoň týždeň. Ostaneš sama sebou. Budeš žiť v súlade s tým, ako to cítiš a bude ti fajn. A ozaj, ak by tvoj chlap nechápal, vysvetlí mu to jednoducho. Ak hodíš kameň a rozbiješ sklo, majiteľ domu ti môže odpustiť, ale sklenára si musíš zaplatiť. Ak to ani tak nepochopí a nechá ťa, je to najlepšie, čo sa ti mohlo stať. Ostaneš totiž zdravá a veselá, lebo si mu odpustila len tak. Zhrnutie. Odpustiť partnerovi je akt, ktorý je prospešný hlavne tomu, kto odpúšťa. Na odpustenie niekomu nie je potrebný dôvod. Je to akt seba uvoľnenia. Odpustiť partnerovi neznamená súčasne vrátiť sa k nemu hneď alebo vôbec.